Tominko, koľko si zarobil v prvom roku ako realiťak? Ak sa dobre pamätám, bolo to takmer trojnásobok bežného platu, na ktorý som bol zvyknutý ako čašník v tej dobe, alebo čašník kuchár, keďže som pracoval v gastre. Paráda, že predtým si robil čašníka? Čašníka, kuchára robil som v gastre, aj som podnikal v gastre, dodnes aj máme firmu v gastre. OK, Tominko, a dá sa tá práca v realitách sklúbiť možno aj s nejakým iným segmentom? Ty osobne máš s tým nejakú skúsenosť? Áno, podnikam vo viacerých segmentoch, za tie roky sa to nakopilo. Akože tie reality sú pre mňa vždycky gro, spolu aj s mojou firmou La Reunion v gastronomii, ktorú ťaháme už 11. rok. Čiže to gastro ma sprevádza celý život, čiže dá sa to sklbiť a popri tom sa to ešte nabalilo. Prevádzkujeme jeden barbershop a máme cestovnú agentúru v Emirátoch Spojených a tam mám takisto spoločníka ako aj v tom gastre. Takže keď sa spojí s dobrými ľuďmi, dá sa robiť aj viac vecí naraz. Ako robím reality s Karolom, tak mám spoločníka aj v gastre, aj v tej cestovnej agentúre. Na barbershop robím sám, tam sú zamestnanci. A taká moja vášeň veľmi spätá s prácou realitného makléra je to, že investujem do nehnuteľností ako rezidenčných, tak aj komerčných a tvorím si svoje portfólio už niekoľko rokov, ktoré prenajímam a vidím tam veľký potenciál a takisto kľudný dôchodok. Jasné, ak by si nám vedel prezradiť, koľko máš tak cca momentálne jednotiek v prenajme? Jednotiek v prenajme mám 20 ako fyzická osoba a ako firma ťažko povedať, lebo mám takú nehnuteľnosť, ktorá má niekoľko podlaží a tam je to rôzne, lebo niekedy má celé podlažie jedna firma, ale je to dá sa to rozbiť na viac kancelárií, čiže tam Jasné. je to budova na pešej zóne.